Čaute, toto je Milan z cestovateľského vlogu Bez mapy. Alex, Crazy Sexy Fun Traveler. A dneska si rozoberieme tému solo traveling a pocit osamelosti. Cítiš sa sama, keď cestuješ? Alebo cítiš sa sám, keď cestuješ? Aké máme pocity? Lebo väčšinou teda ja aj Milan cestujeme sami. Toto tu, že sme teraz na Filipínach, to je veľmi veľká náhoda. Veľmi veľká náhoda. A väčšinou teda naozaj testujeme sami. Fakt si myslím, že niekedy sa cítime sami. Predtým, než ty si došla za mnou, ja som býval sám v hosteli a dosť som sa tam celkom nudil. Sice som sa potom zoznámil s nejakými miestnymi, ale ten pocit osamelosti naozaj príde vždy. On trvá iba na začiatku, on netrvá dlho, aspoň teda u mňa to tak funguje. U mňa sa to strieda, u mňa väčšinou na začiatku pocit osamelosti teda ja nemám. Lebo práve, že sa veľmi teším na to, že zase cestujem niekam. U mňa to je skôr, keď som niekde veľmi dlho, alebo keď, ja neviem, niekto z rodiny alebo z nej kamošov oslavujú niečo ako narodky alebo tak, a ja tam nie som a som niekde mimo, tak vtedy sa cítim možno viacej osamela. Ten pocit osamelosti je naozaj veľmi nepríjemný, je to také, že ležíš, čukáš do toho notebooku a chcel by si byť nejakými kamošmi z rodinou. Minule som čítal taký nejaký citát, bolo tam napísané, že každé utrpenie má identifikovateľnú príčinu a preto je možné každé utrpenie ukončiť. A to môžeme tak pretransformovať aj na toto solo cestovanie. Ja si myslím, že áno. Čo vlastne robím, keď sa cítim osamela, tak čo robím? Podľa mňa to je úplne jednoduché. Proste existuje Facebook, WhatsApp, Viber, takže napíšem správy alebo zavolám ľuďom, ktorých mám rada. Snažím sa s nimi vytvoriť nejaký bližší kontakt a napríklad si s nimi zavolať, keď to je možné, aby som mala lepší pocit. A potom samozrejme, ja neviem, počúvam hudbu, stretám sa s miestnymi a snažím sa ako keby vytvoriť ten nejaký pocit domova aj na tej ceste. Ohľadne tej hudby je dôležité si z mobilu vymazať všetky depresívne pesničky. Áno. Nechať si tam len pozitívne, to je úplný základ základov. A mne napríklad funguje ísť si zabehať, presne zavolať cez WhatsApp máme kamoške, kamošovi a vymazať si z mobilu depresívne pesničky. Áno, ako ja. Adele, hello, it's me. You're looking for. A nie, to je iná pesnička. Ja viem. Dobre, toľko asi k dnešnej téme. Takže áno, aj my sa cítime niekedy osamelí, ale zase áno, vieme to prekonať podľa mňa celkom rýchlo, jednoducho a dá sa to. Stačí si len proste vybrať stačí ten pocit. Stačí si prijať, stačí si. Čo ktorý chceme mať, neviem. Dobre, čaute.